Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučič zaslal vianočnú gratuláciu belehradskému arcibiskupovi Ladislavovi Németovi a všetkým kresťanským veriacim, ktorí Vianoce oslavujú podľa gregoriánskeho kalendára. Vo svojom blahoprianí hlava nášho štátu uviedla, že sviatok Kristovho narodenia symbolizuje kresťanské hodnoty, mieru, spolupráce a vzájomného porozumenia. Prezident Vučič k tomu dodal, že štát a jeho zástupcovia budú spoľahlivým partnerom cirkvi a veriacim v dialógu a v procesoch budovania harmonickej a spravodlivej spoločnosti. Minister financií Siniša Mali oznámil, že sa naša delegácia dnes dohodla s predstaviteľmi Medzinárodného menového fondu, aby v následujúcom roku elektrický prúd u nás zdražil ešte dvakrát. Bude to však oveľa menšie zdraženie ako v Európe. Toto zdraženie bude v súlade s infláciou, ktorá je na následujúci rok projektovaná vo výške 11,3% a cena prúdu bude oveľa nižšia ako v Európe, vysvetlil minister Mali. Rozpočet obce Stará Pazova na budúci rok prevýši 4 miliardy dinárov, čo je o približne 400 miliónov dinárov viac v porovnaní s tohtoročnými prostriedkami. Bolo to väčšinou hlasov schválené na dnešnom zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova, tak rovnako ako aj ostatné body programu. 45 poslancov hlasovalo za program činnosti na rok 2023 pre verejnokomunálne podniky Čistoťa, vodovoda, kanalizácia, Toplana, Urbanizmus a obecná bytová agentúra. Chválili aj správu o ukončených jesenných prácach na území Staropazovskej obce. Pochvalne sa vyjadrili k projektom miestnej samosprávy, ktoré sú v pláne na rok 2023. Poslanecké otázky sa týkali dokončenia vodovodu vo Vojke, otvárania expozitúr niektorých bank v Novej Pazove či riešenia problému dopravy. Na otázky odpovedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý so svojimi spolupracovníkmi bol prítomný na dnešnom zasadnutí. Išlo o posledné takéto stretnutie v aktuálnom kalendárnom roku, na ktorom vymenovali zástupcu tajomníka zhromaždenia obce a túto funkciu bude vykonávať Tatiana Graucová-Krističová. Je to diplomovaná právnička zo Starých Bánoviec, ktorá je zamestnaná na obecnom oddelení pre majetkovo-právne záležitosti. Predsednička zhromaždenia Mičičová pri tejto príležitosti zablahoželala k vianočným a novoročným sviatkom. Dnes na diaľnici Nový Sad Belehrad v časti pri výjazde na Novú Pazovu sa stala dopravná nehoda, kvôli ktorej v tejto časti vznikla kolóna dlhá niekoľko kilometrov. Na viacerých miestach v tomto úseku do seba narazilo 6 aut, pričom niektoré aj vyleteli z cesty. Na mieste nehody boli príslušníci polície a príslušníci zložiek záchrannej služby. Nehoda vznikla pravdepodobne kvôli veľkej hmle na ceste. Na šťastie neboli hlásené žiadne obete ani ťažšie zranení, ako sa RTV Stará Pazova dozvedela zo stanice prvej pomoci. V Starej Janovej Pazove ošetrených bolo 5 osôb s ľahšími zraneniami. Jazdný pruh na diaľnici smerom k Belehradu bol blokovaný od mýtnej stanice pri Starej Pazove až po miesto nehody. Hmla v dnešné ráno zapríčinila viditeľnosť na ceste len na 100, maximálne do 400 metrov. V stredu 28. decembra sa v Novom Sade bude konať druhá schôdza Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Na rokovacom stole bude až 57 bodov programu, napríklad voľba troch podpredsedov Národnostnej rady, voľba predsedov, podpredsedov a členov výkonnej rady a voľba predsedov, podpredsedov a členov štyroch výborov pre kultúru, vzdelávanie, informovanie a úradné používanie jazyka a písma. Riešiť sa bude demisia člena Národnostnej rady Jána Šuľana. Umienky na riaditeľov základných škôl v Pančeve, Novom Sade, Súseku či Laliti. Hovoriť sa bude aj o stanoviskách pri otvorení prvého ročníka s vyučovacím jazykom slovenským v Bielom Blate, Kovačici, Kulpíne či Laliti. Odznejú umienky na niektoré učebnice a ďalšie vzdelávacie pomôcky. Navrhnutí budú členovia na udelenie cien a plakiet Národnostnej rady a podobne. Ministerstvo obchodu zverejnilo dnes nové ceny paliva, ktoré budú platné najbližší týždeň. Liter eurodízlu od dnes od 15. hodiny stojí 197 dinárov, oproti minulým dňom zlacnil o 2 dináre po litri. Benzín BMB 95 stojí teraz 164 dinárov za liter, zlacnil o 3 dináre za liter oproti minulým dňom.
Dnes dedom raz navštívil klub denného pobytu v Staropazovskom parku, kde darčekmi potešil deti, ktoré vyrastajú v náhradných rodinách alebo v zariadeniach sociálnej ochrany. Stretnutie zorganizovalo Stredisko sociálnej práce s podporou obce Stará Pazova. Po dvojročnej pauze zapríčinenej koronavírusom deti sa tohto roku veľmi tešili a pripravený bol aj priliehavý program. Divadlo Sáňa Lište z Belehradu odohralo predstavenie Studňa novoročných želaní. Najmladší dostali sladké balíčky, starší vreckové. Prítomných pozdravili pomocnička predsedu obce Stará Pazova Nataša Miličová-Milašová a riaditeľka Strediska sociálnej práce Rada Žugičová. Včera sa na Novej evanjelickej fare konalo zaujímavé podujatie. Členovia miestnej organizácie Zväzu postihnutých osôb v Starej Pazove tu zorganizovali výstavu s názvom Vianočné medovníkové domčeky. Medovníky vznikli ako jeden z výsledkov práce Jarmily Havranovej, Jarmily Bakovej a ďalších rodičov s deťmi, ktoré majú viac ako 26 rokov a patria k združeniu. V rámci pravidelných stretnutí sa venovali ručným prácam, najmä tkaniu, učili sa variť, vyšívať, precvičovali si jemnú aj hrubú motoriku a venovali sa aj hudbe či spoločenským hrám. Na včerajšej výstave sa v mene miestnej organizácie Zväzu postihnutých osôb prihovorila predsedníčka Snežana Jelisavcová, poďakovala sa predstaviteľom Rotary klubu Stará Pazova na čele s predsedom Slávkom Uzelacom a evanjelickej cirkvi v čele s pánom farárom Igorom Feldym. Medzi hostiami bola prítomná aj sociálna pracovníčka Centra sociálnej práce Miriana Sokolovičová, ktorá sa zmienila o dôležitosti denného pobytu pre mladých a dospelých na lokálnej úrovni. Stretnutie skončilo obdarovávaním, deti darovali prítomným medovníčky a pod stromčekom si našli novoročné balíčky. Spoločnosť slovenských velikánov z Uhrovca na Slovensku vydala v decembri 2021 knihu Alexander Dubček z pohľadu celosvetových politikov a osobností. Prešiel rok a rovnaká kniha v srbskom jazyku bola odprezentovaná pred staropazovským publikom, a to včera večer v knižnici Dositea Obradoviča. O srbské vydanie sa zaslúžil archív Vojvodiny, text preložila Mária Domoniová. V rámci programu v knižnici, ktorý moderoval novinár Martin Prebudila, sa prítomným prihovoril prezident spoločnosti slovenských velikánov Jozef Škultéty, ktorý je spoluautorom knihy spolu s Jozefom Mazarom a ďalším kolektívom. Slovo dostal aj zástupca riaditeľa archívu Vojvodiny Kristián Obšust. Alexander Dubček sa narodil v roku 1921 v Uhrovci, práve v tom istom dome, kde sa pred 106 rokmi narodil aj ďalší slovenský velikán Ľudovít Štúr. Dubček bol významným slovenským a európskym politikom, ktorého si vážili mnohí svetoví politici a osobnosti. Bol nositeľom viacerých medzinárodných uznaní za ľudské práva a mier, ako aj čestných doktorátov známych svetových univerzít. Predstavená kniha má takmer 200 strán a je bohato ilustrovaná fotografiami. Vyšla pri príležitosti z tého výročia narodenia tohto významného štátnika. Vo Vojvodine bola publikácia predstavená aj v Báčskom Petrovci a Kovačici a pritom v lete 2022 boli v Belehrade a Novom Sade zrealizované výstavy venované Alexandrovi Dubčekovi. Cez víkend mnohí budú oslavovať vianočné sviatky a ak chcete tieto chvíle prežiť aj v spoločnosti veriacich, evanjelický farár Igor Feldy informuje o presnom čase služieb Božích. Na štedrý deň budeme mať slávnostné služby Božie s programom detí a s hostiami o 18. hodine v sobotu 24. decembra. Potom prvá slávnosť vianočná bude v nedeľu o 10. hodine tiež. Zasvetíme ju slávnostnými službami Božími, na ktorých vystúpi aj náš chór a budeme mať jedno prekvapenie. Sľúbili sa nám dievčatá v kroji pred oltárom, takže verím, že to bude naozaj tiež pekné. Potom máme druhú slávnosť vianočnú, pamiatku na Štefana, prvého kresťanského mučeníka. Zasvetíme ju v pondelok o 10. v kostole službami Božími. Výročný koncert kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovie je naplánovaný na dva večery kvôli veľkému záujmu publika a tiež veľkému počtu účinkujúcich. Vystúpia folkloristi od najmladšej vekovej skupiny po veteránov, ktorí predvedú časť súčasného repertoáru, no niektoré choreografie budú mať aj premiéru. Ako hostia sa predstavia členovia zboru základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava. Obidva koncerty budú cez víkend v sobotu a nedeľu o 18. hodine v divadelnej sále v Novej Pazove.
V nedeľu 25. decembra sa v Slovenskom evanjelickom kostole bude konať vianočný koncert najkrajších operných árií. Začiatok je o 19. hodine a spievať bude rakúska operná speváčka Irina Popová-Malkiel. Ide o výnimočný hlas mezosoprán a zaspieva rozličné žánre od baroka po moderné kompozície. Koncert sa nesie pod názvom Zviedne s láskou, vstup je voľný a celé podujatie sa bude niesť v humanitárnom duchu. Dávame vám do pozornosti vianočný koncert, ktorý sa bude v Staropazovskej divadelnej sále konať v pondelok 26. decembra na druhý sviatok vianočný. Začiatok je o 19:30 večer a toto je tradičné kultúrne podujatie, na ktoré vás pozýva Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova pozývajú dobrovoľných darcov krvi, aby darovali naozaj cenný vianočný darček, svoju krv, ktorá môže pomôcť zachrániť niečí život. Najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi sa v Starej Pazove bude konať zajtra 24. decembra na Štedrý deň. A tento červený vzácny tekutý darček môžete darovať v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka od 9. do 13. hodiny. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec pokračujú v súťaži Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. V 14. kole sa stretnú so Slobodou z Užíc. Zápas je na programe zajtra o 18. hodine v Staropazovskej hale Park. Nikola Zlatovič je jediný zo staropazovskej obce, ktorý sa venuje kulturistike a získal titul majstra Srbska v bodybuildingu. 24-ročný chlapec zasvetil svoj život telocvični, prísnej strave, strohej disciplíne a obetuje tomuto športu všetok svoj voľný čas. Jedálny lístok sa skladá najmä z rýb, ryže, odopierať si musí sladkosti, alkohol, džúsy a tiež aj večerné vychádzky s kamarátmi. Trénovať začal od 13 rokov, no bodybuildingu sa venuje len posledné 2 roky. Zúčastňuje sa na všetkých súťažiach v Srbsku a skoro z každého sa vracia aj s medailou. Najviac je hrdý na prvé miesto na majstrovstvách Srbska v Čačku. V Obrenovci bol absolútnym víťazom vo všetkých kategóriách, rovnako absolútnym víťazom bol aj na majstrovstvách Vojvodiny. Na majstrovstvách Balkánu získal 4. miesto a na pohári Belehradu 3. miesto. Veľkou oporou mu je tréner Milan Gardačevič z Nových Bánoviec. Budúci rok by sa Nikola chcel dostať na európske a svetové majstrovstvá. Vianoce budú tohto roku bez snehu s teplotami nad nulou. V sobotu oblačno s možným slabým dažďom, hodnoty na teplomery od 3 do 10 stupňov. Vietor mierne zafúka zo západu. Nedeľa oblačná s niekoľkými slnečnými intervalmi popoludní. O stupienok menej od 3 do 9 stupňov a slabší vietor pocítime z východu. Na záver ešte meninová bodka. Vo Vojvodine dnes majú meniny Nadežda a Vlasta. Zajtra je Štedrý deň, v kalendári sú mená Adam a Eva a v nedeľu je prvý sviatok vianočný, narodenie Krista Pána. To už bola posledná piatková správa. Príjemný víkend a šťastné a veselé Vianoce.